Čaute všetci, vítam vás pri počúvaní EasyLab z rádia. Moje meno je Soňa Kolcunová a práve mám na linke Body Fitnessku, ktorý najnovším úspechom je výhra na veľkej cene Levoče, dámy a páni Agi Hlaváčková. Agi, ahoj. Ahoj Soni, zdravím. Mňa ale zaujíma, ako si vlastne prišla k cvičeniu a prečo si začala cvičiť? No to bolo, jak som skončila vlastne strednú školu, som nevedela, kade ďalej sa uberať. Začalo ma vtedy baviť trošku cvičenie, tak som skúsila si spraviť trenerský kurz. Išla som za tým až do Prahy, pretože tam bola škola Petra Stacha a trošku to bolo také formou štúdia a nie formou len podať informáciu a dostať papier. Tak tam ma to začalo tak viac zaujímať, lebo ako pán Stach je, bol teda výborný kulturista. Bolo tam množstvo ľudí, ktorí ma k tomu viedli a tým, že ma začalo baviť tak cvičenie, začalo to trošku nejako vyzerať, tak som sa odbrala týmto smerom. Ako som sa dozvedela, ty si nesúťažila, teda v Saxte od začiatku, toto je tvoja prvá sezóna. Kedy si, čo ťa priviedlo k súťaženiu a kedy si teda skúsila prvú súťaž a v akej federácii? No ja som začala súťažiť vlastne v roku 2013. Trošku som po tom kurze pocvičila, nejako to vyzeralo. Nejak ma začalo lákať to súťaženie, reku skúsim to. Tak v roku 2013 som sa prvýkrát postavila na pódia v Sanku v naturálnej kulturistike. Tam som vlastne hneď tiež prvýkrát vyhrala pohárovú súťaž. Avšak nezačala som body fitness, takúto ťažkú kategóriu a vtedy to bolo ešte fitness model. A začalo ma to súťaženie baviť. Zistila som, že vlastne tým cvičením dokážem to aj odprezentovať, čo ma začalo lákať. Takže keby si mala spraviť teda teraz taký nejaký prierez tými rokmi súťaženia, také, a ktoré boli také tvoje najlepšie umiestnenia, na ktoré súťaže v tom Sanku najviac spomínaš? No tak najkrajší bol vlastne ten nástup, tým, že som začala, hneď som vlastne vyhrala ich prvú pohárovú súťaž, to si doteraz pamätám, to bolo v Senci. To ma tak vlastne naštartovalo, že začala som robiť niečo, kam možno aj budem patriť, tak som skúšala ďalej. No takým najväčším úspechom bol pre mňa rok 2017, to je 2 roky späť, kde som vlastne vrcholila Sanku, sa dá povedať, na majstrovstvách sveta som skončila vo svojej kategórii, tam už som bola fitness figura, vlastne sax tieto body fitness. Na majstrovstvách sveta som skončila tretia vo svojej kategórii a vlastne v kategórii párov tam som tiež súťažila, sme skončili prvý, tak to bol taký najväčší úspech asi zo Sanku, ktorý som si doniesla. Určite aj my teda dodatočne z EasyLabsu gratulujeme k týmto úspechom. Ty si teda presedlala na federáciu IFBB, čiže u nás SAXT. Čo ťa viedlo k tomu, aby si zmenila federáciu, keďže si bola taká úspešná a dosiahla si teda výsledok na majstrovstvách sveta? Povedala si si, že je to možno čas už, kedy chceš nejakú väčšiu výzvu, alebo prečo to prišlo? Ono to bolo skôr o tom, že nie, že by som dosiahla nejaký vrchol, predsa vrcholom by som považovala niečo, čo už človek dokáže obhajovať, ale skôr to bolo o tom, že ja som vlastne prestala súťažiť, keďže naposledy som stála tam na pódiu, to sú 2 roky dozadu. Tam prišli nejaké zdravotné problémy, nejaké komplikácie, zmena trénera a podobne. A vlastne o Saxte som rozmýšľala už dávnejšie, len tam som to brala tak, že človek na to musí mať, predsa je tam väčšia konkurencia, tak trošku sa ešte naberalo do svalov a vlastne to prišlo. Našla som si perfektného trénera, je to vedľa mesto, Alexandra Hlobika, ktorý ma hneď k tomu hecol a hneď som sa zaregistrovala a ideme to skúsiť. Rozumiem. Keby si mala teraz porovnať prípravu vo federácii SANK a prípravu vo federácii SAXT, aké sú rozdiely? Ako sa ti teda pripravovalo? V príprave môžem povedať, že v SAXTE sa mi viac páči rozdielne jarnej a jesenej sezóny, keďže Sanku sa začína už trošku neskôr. Toto mi úplne vyhovovalo, keďže od začiatku roka sme začali s prípravou. Či je to ťažšie, ľahšie? Povedala by som, že v tom SAXTE je to trošku ťažšie. Ťažšie z toho hľadiska konkurencie. Už tro,
trošku predsa táto moja kategória má viac osvalenia, treba viac zabrať, treba naozaj postiahovať ten tuk, vodu, tie tréningy sú tvrdšie, mi aspoň teda prídu, možno som predtým do toho nedávala až toľko, neviem. Ale každopádne som vďačná za to, že som prešla. Na začiatku som povedala, že si vyhrala teda veľkú cenu Levoče. Ako sa ti páčilo teda na tej prvej súťaži, ktorá otvorila celé to tvoje účinkovanie v Federácii SAX? Zamyslím si, že veľmi úspešne, pretože podľa mňa si samozrejme bola jasne najlepšia vo svojej kategórii a máš aj veľký potenciál do budúcna. Takže ako sa ti páčila Levoča, ako sa ti páčil ten nový systém, možno v čom je to iné? Môžem povedať, že keď už sa teraz na to pozriem s odstupom pár dní, keď už som sa trošku ukludila, najprv to bol veľký chaos, bordel, panika vo mne, tým, že som išla medzi nových ľudí, pomaly nikoho tam ešte nepoznám, ale veľmi sa teším tým, že sa zoznámim s tými ľuďmi. Môžem povedať, súťaž sa mi celkom celá páčila, len tým, že už bolo toľko účastníkov, celé sa to nejako natiahlo. Ľudia ani nečakali takýto počet, ale to je bežné na súťažiach, čo sa toto deje, na to som zvyknutá. Ale veľmi sa mi páčil vlastne priebeh súťaže, všetko, jak to pekne išlo po sebe. Keď to porovnáme, môžem povedať, že sa kde na trošku vyššej úrovni, jednoznačne. A vlastne to som zavodla aj dodať, že sa chce mi páči a vlastne chcela som ísť do SAX-u aj kvôli tomu, že by som chcela naozaj sa niekam dostať a je tam väčšia perspektíva ukázať toho, čo by som vedela dokázať. Spomínala si, že ťa trénuje teda Alexander Hlobík, ktorý s tebou ale nemohol byť na súťaži v Levoči. Chýbala ti taká tá trénerská ruka, alebo už si sa za tie roky súťaženia naučila? Jednoznačne ono. Alexander musel byť v Kolíne, avšak boli sme stále na telefóne, to bolo každú pol hodinku telefonáty, čo mám robiť, že sa mám ukludniť. Veľmi sa teším do Nitry práve kvôli tomuto, že Alexander bude môcť byť s nami a bude môcť byť takouto pomocnou rukou a naozaj každú tú minútu kontrolovať, čo treba urobiť a tým, že to bude vidieť naživo a predsa, že keď ten človek stojí pri tebe, tak človek je taký kľudnejší. Má viac sa stará tréner o to všetko okolo, čo sa deje. Nemusím si zaťažovať hlavu a si myslím, že potom vie človek podať aj lepší výkon. Čo bude teraz nasledovať po Levoči? Vyhrala si? Máš nejaké také ambície? Spomenula si teda Nitru. Aké sú teda ďalšie plány do jarnej sezóny? Tak ja by som chcela, vlastne túto nedeľu nás čaká Nitra, majstrovstvá Slovenska, uvidíme, ako to celé pôjde. Tak dúfame, že to pôjde podľa plánov predstav, tie predstavy má každý nejaké, tak samozrejme chceme vyhrať. A ďalším plánom je vlastne majstrovstvá Európy, Santa Suzane, tak uvidíme, čo z toho pôjde, tak povedať, je to pre mňa veľká súťaž. Ja keď som si pozerala aj nejaké videá z tých rokov predtým, sú tam naozaj silné baby, je to veľká konkurencia, nie je to, kto niekto tam príde náhodou, ale tie baby sú už nemôžeme zaváhať a naozaj sa pripraviť. Plánuješ teda aj na jeseň, prípadne ďalšie roky, alebo to ukáže až čas, ako sa to vyvinie a čo bude treba ešte zlepšovať? Tak to bola vlastne jedna z prvých vecí, čo som Alexander opýtal, keď som za ním prišla s tým, čo ma bude pripravovať a čo plánujem vlastne tento rok a už som povedal, že beriem všetko, čo bude. Keď už začnem súťažiť, tak naozaj by som chcela absolvovať každú súťaž, čo bude v mojich silách, kde na to budem mať a čo bude dostupné aj finančne, aj vzdialenosťou. Tak jasne, chceme ísť aj na jeseň. Tamto vrcholí zase majstrovstvami sveta, takže by som chcela absolvovať vlastne všetko aj na ceste k tým majstrovstvám. Z mojej strany všetko. Teším sa na teba na vnitre na pódiu, teším sa na teba na ďalších súťažiach, budeme ti s Islab týmom držať prsty tebe a samozrejme aj tvojmu trénerovi a verím, že sa takto počujeme možno už zanedlho po nejakom fantastickom úspechu a verím, že dotiahneš prípravu tak, aby si bola spokojná ty a aj ľudia okolo teba. Ďakujem krásne, hlavne pevné nervy a vidíme sa vnitre.